O Michalovi Dočolomanskom sa počas jeho života vždy veľa písalo. O jeho úspechoch či plánoch. Zrazu sa však stal atraktívny pre niektoré médiá svojím blížiacim sa koncom. Michal sa stal bez vlastného pričinenia na niekoľko mesiacov najsledovanejšou osobou bulváru. Ja nenávidím bulvár kvôli tomuto, že nedajú človeku dýchať, zvlášť keď je trošku známy. Proste idú, rýpu sa, vymýšľajú. Za ním pribehla dievčina, ktorá si od neho vypýtala autogram pred domom a medzi tým sa ho opýtala, či ešte bude hrať a že či ho uvidíme vo filme, na čo povedal, čo považujem za celkom vtipnú odpoveď, no už iba v tých starších. A na druhý deň bolo toto ich stretnutie vzájomné, samozrejme bez tejto mladej baby, nafotené a bola tam napísaná veta, že Mišo si povzdychol, že dúfam, že ho ešte niekto obsadí. A viem, že mi raz Mišo povedal, ja som raz sa postavil proti ním a v iných novinách som napísal o nich, že čo sú to za, s prepáčením, hajzli. Tak potom mi robili také veci, že na chalupe na tom záhori, čo mal, ráno o 6:00 som fajčil na balkóne, teda na terase a naraz som len počul cvak, cvak, fotoaparát. Už tam bol ten paparáč schovaný v kríku a fotil ho. Je to niečo hrozného. Nepomôžeš si, duši, nepomôžeš nič. Nerob nič. Nech si ľudia myslia, ktorí to čítajú a kupujú tieto hnusné noviny, nech si myslia, čo chcú o tebe, ale radšej drž hubu a nič nepodnikaj, lebo len si ublížiš a ešte viac pôjdu po tebe. A potom ten človek prekročí tú hranicu tej smrti a otočia: náš Miško, smutíme za tebou, skvelý herec, budeš nám chýbať. Nerátal s tým, že to bude ešte za života, hej? On očakával, že sa hyeny zídu. A práve preto tam boli tie požiadavky ohľadne jeho pohrebu. Tie, že nie v divadle, ale v krematóriu. Pretože si hovoril, že budú na konci musieť rešpektovať to, že je slobodný a že oni nebudú prítomní na jeho pohrebe. Michal Dočolomanský opustil tento svet vo veku 66 rokov. Všetky otázky, ktoré si počas života položil, mal už zodpovedané. A tak odišiel od najbližších len s jedinou prosbou. Aby po smrti rozsypali jeho popol v lone matky prírody. Túžil byť tam, kde mu je najlepšie. Vrátiť sa na miesto, odkiaľ sme všetci vzišli. Pretože spomínať na človeka treba inak ako cez pomník.